Aj po 17. je s vami Dodo, tak sa mi ozývate na 0905 612 612, že ste v práci a aká pesnička by vás potešila. Aj Miňo sa ozval, ten by chcel nejakú klasiku. No ideálne by bolo, keby ste išli na náš web na www.express.sk a nechali nám tam soundtrack svojho života, čo sú 3 pesničky, ale veľmi dôležité vo vašom živote. A potom vám aj zo soundtracku niečo zahráme, napríklad o chvíľu KLF. Pretože sa k nej viaže jeden príbeh. Už o chvíľu v rámci soundtracku vášho života na Expresse. Rádio Express. Soundtrack tvojho života. Dajte nám vedieť o soundtracku vášho života, a to na našom webe na www.express.sk. Dnes svoj soundtrack predstaví Milena. Ahoj, som Milena z Veľkého Krtiša a do soundtracku môjho života som si zaradila 3 pesničky. Prvá je od skupiny Bakara. To boli pesničky môjho mládí, kde som sa vlastne prvýkrát otrhla z domu a išla som na diskotéku mimo svojej obce. A boli to nezabudnutelné zážitky už len kvôli tomu, že sme sa nočnou hodinou vracali domov s pevom. Snažila som sa to utajiť pred našimi rodičmi, no bohužiaľ nevydalo to, pretože na druhý deň vedela celá dedina, s kým som prišla domov, ako sme prišli domov a v akej nálade. Druhá pesnička, to je môj obľúbený spevák Pitbull. Táto pesnička sa vlastne spája s mojou takou neveľmi príjemnou skúsenosťou v živote a táto pesnička ma vlastne aj tak akože nabudila, povzbudila do života a potom sa mi spája táto pesnička aj s mojou najlepšou kamarátkou Nenou, vtedy ešte tehotnou, teraz už šťastnou maminou. A vždycky, keď sme túto pesničku počuli, sedeli sme v obývačke, držali sme sa za ruky a pozerali sme na telku a spolu sme buď revali, alebo sme sa jednoducho smiali. Tretia pesnička môjho života je od skupiny KLF. Tá sa spája vlastne s mojím synom Miškom. Začala táto pesnička, chodilo to stále tak okolo 3:45, to som ho musela skôr vodiť do školky, lebo som chodila do práce. A ako náhle začala táto pesnička, stál pri bráničke a hovorí, už ideme do škôlky, tak sme sa pekne pobalili a išli sme do škôlky. Takže toto sú pesničky môjho života.